Vítam všetkých milovníkov historického zločinu. Potom, ako sme sa v prvej časti prešli nebezpečnými ulicami Londýna 19. storočia, sa dnes pozrieme na prvý z mnohých historických zločinov. Dnešný prípad vo svojej dobe spôsobil škandál nielen vďaka správaniu obvinenej, ale aj vďaka nedostatku dôkazov. Čo spôsobilo? Že prípad nikdy nebol jednoznačne uzavretý. Zároveň upozorňujem, že nebudem k anglickým priezviskám pridávať príponu ová a preto budem používať hlavne krstné mená postav. Nebudem teda hovoriť o Madeline Smithovej, ale o Madeline Smith. Prosím vás tiež o zhovievavosť, pokiaľ ide o moju výslovnosť anglických výrazov a mien. Môžem sa vo výslovnosti míliť a vopred sa za to ospravedlňujem. Madeline Smith sa narodila 29. marca 1835 ako prvé dieťa architekta Jamesa Smitha a jeho ženy Elizabeth Hamilton, ktorá bola dcerou neoklasicistického architekta Davida Hamiltona. Madeline bola prvým z piatich detí a jej rodina patrila po generácie k vyššej strednej triede. Rodina žila v meskom dome na Blitzburg Square v Glasgowe, a vlastnila tiež vidiecké sídlo Rowellin pri rieke Clyde nedaleko Helensburgu. Triedne rozdelenie bolo v polovici 19. storočia v Glasgowe prísne presadzované a Madeline takmer od narodenia sprevádzala svojich rodičov na večierky a iné spoločenské udalosti hodné jej postavenia. Bohatstvo rodiny neskôr umožnilo Madeline študovať na Akadémii pre mladé dámy pani Elise Cortonovej v Londýne a do Glasgow sa vrátila ako 18-ročná. A hoci absolvovala lekcie hry na klavír a spevu, správnej chvôdze a vyšívania, bola príliš temperamentná na to, aby sa uspokojila so svojím postavením poslušnej mladej dámy. Na jar roku 1855 Medelín spoznala svoju prvú lásku, Piera Emila Lengelíra. Niektoré zdroje uvádzajú, že sa stretli počas pravidelnej rannej prechádzky keď Medelín vypadla z rúk rozčítaná kniha a Pier, ktorý šiel náhodou okolo, ju zodvihol a podal majiteľke. Iné zdroje sa prikláňajú k verzii, že Pier požiadal o zoznámenie ich spoločného známeho, ako bolo v tej dobe dobrým zvykom. Pier sa narodil v apríli roku 1823 francúzským rodičom na normánskych ostrovoch. Tieto ostrovy sú súčasťou skupiny malých britských ostrovov ležiacich pri francúzsku v Lamačskom prielive. Jeho rodina prevádzkovala malý obchod so zeleninou a ovocím, ktoré doma vypestovali, ale toto ich podnikanie sa obmedzovalo na klientelu domácich alebo francúzsky hovoriacich klientov. Pierov otec však chcel prilákať aj anglicky hovoriacich návštevníkov, ktorí trávili čas na ostrovoch a tak poslal svojho syna do školy. Po počiatočných neúspechoch sa spiera stal šikovný učeň, ktorý sa zlepšil v angličtine a naučil sa po anglicky plynule rozprávať. Keď sa v roku 1842 pier blížil ku koncu učňovského obdobia, Sir Francis Mackenzie zo Škótska si ho obľúbil a ponúkol mu prácu na svojich škótskych majetkoch. Rodina súhlasila, že by to bol dobrý spôsob, ako pritiahnuť ešte viac britskej klientely a tak Pier odcestoval do Edinburgu. O rok neskôr však Sir Francis náhle zomrel a Pier bez peňazí na návrat domov uviazol v Edinburgu. Našťastie v sklade, v ktorom pracoval, boli s jeho prácou spokojní a ponúkli mu prácu natrvalo. Počas niekoľkých nasledujúcich rokov Pier pokračoval v práci ako skladník v Škótsku, na Normandských ostrovoch a vo Francúzsku. V roku 1852 sa presťahoval do Kláskova, kde sa naplnil jeho osud. Keď sa Pierre, ktorý v tom čase pracoval ako skladník, zoznámil s jednej z najvýznamnejších rodín v Kláskove, nikto z nich netušil, že ich láska čoskoro ukončí život jedného a bude navždy prenasledovať toho druhého. Madeleine sa Pierre videl ako zaujímavý a zdvorivý gentleman, do ktorého sa čoskoro zamilovala a on jej lásku opetoval. Hoci vedela, že skladník by bol pre mladú dámu z vyššej triedy nepriateľným spoločníkom, Pier jej poskytol potrebnú úľavu od nudy a rutiny jej života. Čoskoro po ich prvom stretnutí mu napísala milostný list, ktorý začínal. Môj drahý Pier, nemám pocit, ako by som ti písala prvýkrát. Stali sme sa výbornými priateľmi, Snaď v tom budeme ešte dlho pokračovať. Madeline svojim vzťahom s Pierom porušila prísne viktoriánske konvencie tej doby, keď ako slobodná mladá žena vstúpila do milostného vzťahu so starším mužom, ktorý navyše nebol hodný jej spoločenského postavenia. Dvojica sa stretávala len zriedkavo a vždy pod rúškom noci, ale o to viac spolu komunikovali posílaním si tajných milostných listov. Medellín napísala pierovi viac ako 250 milostných listov v priebehu troch rokov, ktorý mu prislúbila, že sa za ňoho vydá. Jej rodičia, ktorí o jej afére netušili, však medzi tým pre ňu našli vhodného snúbenca z vyššej strednej triedy Williama Harpera Mineka. Milostné listy si dvojica posielala aj naďalej a niekoľkokrát si dohodli stretnutie za bieleho dňa na ulici či v obchode. Neopatrné počínanie však spôsobilo, že sa o ich romániku dozvedel jej otec a okamžite požadoval, aby Medelin nevhodný vzťah ukončila. Sklamaná, no podľa vtedajších spoločenských zvyklostí Medelin neochotne napísala Pierovi list, že ich vzťah sa musí skončiť a zaželala mu veľa šťastia v budúcnosti. Pieriu prosil, aby sa s ním znova stretla, a presvedčil ich spoločnú priateľku, istú slečnú Mary, aby im umožnila tajne sa stretnúť v jej dome. Stále zamilovaná Medulín napokon ustúpila a korešpondencia aj stretnutia pokračovali ďalej. Na ďalej tajne. Ako plynul čas, ich milostný vzťah naberal na intenzite a plánovali svadbu. O naplnení ich milostného vzťahu svedčí list ktorý Pierovi napísala v júni 1856. Hoci Pier úzkostlivo strážil všetky medelinine dopisy, požiadal ju, aby tie jeho račej spálila, zrejme v obave, aby sa k nim nedostal niekto z jej rodiny. Pár sa teraz stretával nielen u priateľky slečnej Mary, ale aj v dome Smithových, potom ako všetci ostatní zaspali. Krátko potom, v septembri 1856, odišla Medelin s rodičmi do vidieckého sídla pri rieke Clyde, kam rodičia v dobrej viere pozvali aj Williama Mineka, bohatého obchodníka a jej klaskovského suseda, aby s ním Medelin strávila viac času. Hoci netušili, že zakázaný vzťah Medelin a Piera nadalej pokračuje, sama mladá žena si uvedomovala, že kvôli svojim rodičom si bude musieť vziať u Hiliema. 28. januára 1857 teda prijala jeho ponuku na sobáš. O mesiac neskôr Medelín požiadala Piera, aby jej vrátil milostné listy, ktoré mu posielala, a vzťah s ním ukončila. Keďže na oboch stranách panujú nezhody, naše zasnúbenie by bolo lepšie zrušiť. Domnievam sa, že vďaka môjmu chladu a lahostajnosti, kvôli ničomu inému, by sme sa v budúcnosti mali radšej považovať za cudzincov. Verím, že ste čestný gentleman, že neprezradíte nič z toho, čo sa medzi nami stalo. Budem vám zaviazaná, keď mi vo štvrtok, večer o 7:00 prinesiete moje listy a podobizeň, ktorú som vám venovala. Čakajte pri bráne, a moja služka od vás tie veci prevezme. V piatok večer vám pošlem všetky vaše zvyšné listy a podobizeň. Možno ste prekvapení touto náhlou zmenou. Ale už nejaký čas ste si museli všímať chlad v mojom správaní a listoch. Moja láska k vám sa skončila. Preto som sa k vám správala odmerane. Kedysi som vás naozaj vášnivo milovala. Ale teraz to je už nejaký čas preč a ja som veľa z tejto lásky stratila. Neexistuje žiadny iný dôvod pre moje správanie a myslím si, že nie je správne pokračovať ďalej. Mohla som ísť ďalej a stať sa vašou ženou, ale nemohla som vás milovať tak, ako by som mala. Viem, že by ste nikdy nezranili človeka, ktorého milujete. Nie, Pierre, viem, že máte svoju česť a ste gentleman. Čo prešlo, na to budete spomínať. Viem, že mi vyhoviete, o čo vás žiadam. S Bohom. Napísala Medelin. Pier však nesúhlasil a namiesto toho sa jej vyhrážal, že listy použije na to, aby ju odhalil a prinútil ju vziať Napísala mu znova, ale medzi tým Pierre počul klebety o jej zasnúbení s Minekom a chcel vedieť, či sú pravdivé. Ona ostro poprela správu o svojom zasnúbení a znova požiadala o vrátenie svojich listov. Pierre opäť odmietol a povedal, že namiesto toho plánuje ukázať listy Medelíninmu otcovi. Medelín napísala Pierovi dva úzkostlivé listy ktorý ho prosila, aby nikomu neprezrádzal ich minulú lásku a milostné stretnutia, čo by jej spôsobilo veľkú hambu a možno by ju za to vyhodili z rodinného domu. Namiesto toho ho požiadala, aby sa s ňou opäť tajne stretol. V tom čase si Medelín uvedomila, že sa Piera tak ľahko nezbaví. Približne v rovnakom čase bola spozorovaná u lekárnika, ako si objednáva Arzén na meno M.H. Smith. Dňa 17. februára, dva dni po poslednom liste od Medellín, sa Pier počas večere priznal slečne Mary, že plánuje ďalšie tajné stretnutie s Medellín, a to v noci 19. februára. Hoci nemôžeme s istotou určiť, či k spomínanému stretnutiu skutočne došlo, existuje záznam o tom, že Pierre trpel v noci 19. februára prudkými bolestiami žalúdka. Nasledujúce ráno sa zotavil. V sobotu 21. sa Medelín vybrala do miestnej lekárne a kúpila si malé množstvo arzénu, ktorý sa podľa nej použije na zabíjanie potkanov tak ako to určoval vtedajší zákon, sa po nákupe podpísala do knihy jedov, ktorá slúžila ako zoznam tých, ktorí kupovali nebezpečné látky. Arzen sa v tom čase predával s primiešanými farbivami, ako sú sadze alebo indigo, pravdepodobne preto, aby sa nepomýlil s múkou alebo cukrom, či inými neškodnými domácimi látkami. Po noci strávenej na neznámom mieste sa Pier skoro ráno 22. februára vrátil do svojho bytu. Trpel závažnejším záchvatom bolesti, ako bol ten predchádzajúci, pričom tento ho nechal 8 dní pripútaného na lôžko. 6. marca išla Madeline opäť do lekárne a kúpila si viac arzénu. 9. marca sa Pierre zúčastnil posedenia príčají so slečnou Mary a povedal, ako Mary neskôr dosvedčila. Neviem pochopiť, prečo mi bolo tak zle, keď som od nej dostal tú kávu a čokoládu. Mary pochopila, že ona znamená Medelín. Pierre potom povedal Mary, že je tak zamilovaný do Medelín, že keby ma otrávila, Odpustil by som jej. Mary mu vyčítala, že si niečo také myslí. Spýtala sa, aký možný dôvod by mala Medelin na takéto konanie. To neviem, odpovedal. Možno jej nie je ľúto, že sa ma zbavila. 17. marca sa Medelin a jej rodina vrátili z výletu a nasledujúci deň Medelin urobila ďalší nákup arzénu. 19. marca Pierre cestoval do Bridge of Ellen. Asi 5 mil severne od Stirlingu. Na týždňovú dovolenku. Nečakane sa však vrátil večer 22. marca a oznámil svojej kazdinej, že dostal list, ktorý ho povolal späť. Ale na druhý deň sa opäť vráti do Bridge of Ellen. Požiadal o kľúč od chodových dverí, pretože očakával, že bude vonku do neskorej noci. Ale neprezradil svoj cieľ ani plány na večer. Po polnoci 23. marca sa jeho gazdiná zobudila na rozruch pri vchodových dverách a vonku našla piera v silných bolestiach. Zomrel asi o 10 hodín neskôr toxikologické dôkazy, potvrdzujúce, že obeď zomrela na otravu arzénom, poskytol doktor Andrew Douglas McLaken. List, ktorý Piera povolal späť, sa po jeho smrti našil vo vrecku jeho vesty a bol od Medellín. V priebehu niekoľkých nasledujúcich dní sa v Pierovej izbe a jeho kancelárii našli ďalšie listy Medellín. Vo štvrtok ráno, 26. marca, sa Medelinina mladšia sestra Janet zobudila a nenašla svoju staršiu sestru v posteli, o ktorú sa delili. Nenašla ju v izbe ani v celom dome. William Minek sa vo štvrtok skoro ráno zastavil v dome s mytovcov, aby pozdravil svoju budúcu nevestu. Keď našiel rodinu zachvátenú panikou, od služobníctva sa dozvedel, že Madeline zmizla. Okamžite navrhol, že mohla ísť do smitových letného domu pri rieke Clyde. Rodina súhlasila, že je to možné. A Minek navrhol, že spolu s Madelininým bratom Jackom odcestujú do ich letného domu. Zvyšok rodiny zostal doma pre prípad, že by sa vrátila. Minek a Jack išli ďalším vlakom z Glasgowa do Grínoku a tam nastúpili na parník smerujúci do Helensburgu. Prechádzali sa medzi davom ľudí na lodi a našli Medelin pokojne sedieť a pozerať sa na vodu. Nastúpila na loď už skôr v Glaskove a neprejavila žiadne zvláštne prekvapenie, keď ich dvoch videla. Minek si sa dovedla nej a jemne sa jej spýtal, prečo utiekla a spôsobila starosti svojej rodine a priateľom. Začala odpovedať, ale Minek jej povedal, aby počkala. Pretože na okolí bolo príliš veľa ľudí, ktorí by to mohli počuť. Napokon v súkromí veľkého letného sídla sa Minek znova opýtal na dôvody úteku. Medelin mu záhadne povedala, že sa bojí, že jej rodičia budú veľmi nahnevaní z toho, čo urobila a slúbila, že mu povie viac neskôr. Pri dlhej jazde v koči, ktorú prerušili len občasné rozhovory, sa všetci traja vrátili k oknám, osvetleným sviečkami a plynovými lampami glasgovského večera. 31. marca bola medelin na základe hromady listov, nájdených v Pierovom dome a kancelárii zatknutá a poskytla dlhé vyhlásenie zástupcovi šerifa v Lanekšíre, v ktorom uviedla, že Piera naposledy videla tri týždne pred jeho smrťou. Nepoprela, že boli milenci, že mu písala listy, ani že vážne diskutovali o manželstve. Nepoprela ani uskutočnenie troch nákupov arzénu v predchádzajúcom mesiaci. Uviedla, že zmiešala arzen s vodou a umila si ňou ruky a tvár, čo je kozmetické použitie, ktoré sa naučila v škole. Povedala, že klamala lekárnikovi o použití arzénu, pretože bola príliš nesebavedomá na to, aby povedala, že je to kvôli pleti. Nikdy som neaplikovala, ani nepodala pierový arzén, ani nič škodlivé, a vyhlasujem, že je to pravda. Predniesla. Obžaloba ju však obvinila z nesprávneho a zločinného podávania arzénu alebo iného jedu s úmyslom vraždy. Kvôli obrovskému a náhlemu záujmu verejnosti o tento prípad sa súdny proces presunul z Glasgova do Edimburgu a začal sa 30. júna 1857. Medellín zastupoval tým vrátane jedného z najväčších právnikov tej doby, Johna Ingliza. Kvôli súdnym pravidlám tej doby sa Medellín nemohla obhajovať sama, ale musela sa spoliehať výlučne na svojho právneho zástupcu a svoje svedectvo. Počas procesu sa ľudia hrnuli do budovy súdu, aby zahliadli Medelin a davy ulice každú noc, keď ju kočiar viezol späť do východného väzenia v Edimburgu. Noviny obsahovali podrobné opisy každého aspektu súdneho procesu a konanie sa stalo hlavnou témou rozhovorov v celom Škótsku. Každé ráno sa pri dverách justičného súdu v parlamente zhromaždil obrovský dav. Všetci dúfali, že nájdu miesto na sedenie a budú môcť sledovať priebeh súdneho procesu. Vzrušenie bolo ako horúčka a bolo popísané nasledujúcim spôsobom. Len čo sa otvorili dvere, čo sa stalo o 8. čas súdnej siene určená pre verejnosť bola okamžite plná. Scéna bola skutočne impozantná. Na každej tvári bola napísaná zvedavosť a očakávanie. Napriek tomu, že sa všetky oči obrátili na Medellín, keď vošla. Vošla s takou nonšalanciou a sebaistotou, ako by bola vošla do koncertnej sály. Pokojné vystupovanie, ktoré si po celý čas zachovala, vyvolalo nemalé množstvo špekulácií a sporov. Opisy Langellira na súde neboli lichotivé. Svetkovia uviedli, že bol sebavedomý a veril, že je pre ženy neodolateľný. Bol tiež opísaný ako márnomyselný dobrodruh, ktorý sa chváli, ako sa zdá svojim bohatým majetkom. Objavili sa aj tvrdenia, že úmyselne zviedol a pokazil Medelin a že bol opovrhnutia hodný, sebecký a bezcitný. Medzi ďalšie nelichotivé opisy Patrili tieto. Namyslený, domýšľavý, nafúkaný predstavou o svojich vlastných prednostiach, plný morbidných predstav, povznesený, uvrhnutý do samovražetnej skľúčenosti, dobromyselný, keď sa mu zapáči, odporný voči lahostajnosti a pomstých diví. Predtým sa niekoľkokrát pokúsil zlepšiť svoje postavenie svadbou, ale nepodarilo sa mu to. Jeho zdravie nebolo pevné. Občas bral opium. Priznal sa, že prechováva arzén a vyhlásil, že ak by bol na niekoho nahnevaný, pomstil by sa. Prokuratúra žiadala, aby súd uznal všetky medelinné listy a všetky pierové dokumenty ako dôkaz. Inglis tvrdil, že jej listy môžu byť predložené, ale denník nájdený v jeho izbe by nemal byť prijatý ako dôkaz. Prokuratúra uviedla, že denník by mal byť prijatý, pretože obsahoval záznamy, ktoré pravdepodobne naznačovali, že pier videl Madeline tesne pred prvým a druhým záchvatom žalúdočnej choroby. Ale keďže autor denníka je už mrtvý, tvrdil Inglis, Napísané záznamy nemožno spochybniť ani riadne preskúmať. Dôvody boli presvedčivé na oboch stranách, no vyhral Inglis a denník bol porote zadržaný. Súdny proces trval 9 dní a veľa svetkov vrátane rátane sestry Janet, ktorá svedčila, že si nepamätá, že by Medelín v noci 22. marca vstala z postele, a Williama Mineka, ktorý rýchlo stiahol ponuku na sobáš. Obhajca Medellín napokon prizval viacerých svetkov, ktorí tvrdili, že Pierre v minulosti viackrát rozprával o pokusoch o samovraždu. Medellín počas procesu prejavila pozoruhodný pokoj a vyrovnanosť, keď na súde odmietla jedlo a vodu, doponechala no si malú flaštičku vonných solí, ktorú našťastie nikdy nemusela použiť. Pozorne sledovala vypočúvanie svetkov a nepohodlie prejavila len vtedy, keď sa nahlas čítal text niektorých z jej listov. Prokuratúra tvrdila, že Medelín už aspoň raz klamala o skutočnom účele Arzénu, a to lekárnikovi. A ďalej presadzovali, že Pierovo odmietnutie Vrátiť jej listy a ukončiť aféru bolo dostatočným motivom na jeho zabitie. Inglis oponoval tým, že nikto nemôže jednoznačne vyvrátiť Madelínine tvrdenie, že nevidela Piera tri týždne pred jeho smrťou. A Inglis zdôraznil, že Pier mal prvý záchvat bolesti dva dní pred Madelíninou prvou zaznamenanou kúpou arzénu. Rozhodujúca pre prípad bola chronológia listov od Madeleine Pierovi a keďže samotné listy boli nedatované, prípad do určitej miery závisel na obálkach. Najmä jeden list závisel od správneho výkladu dátumu poštovej pečiatky, ktorý bohužiaľ nečitateľný a vyvolal zo strany sudcu štipľavé komentáre ale drvivá väčšina týchto poštových pečiatok bola celkom zretelne razená. Ukázalo sa, že keď polícia prehľadala Pierovú izbu, mnoho medelínnych listov sa našlo bez obálok a potom boli narýchlo pozbierané a vložené do akejkoľvek obálky, ktorá prišla pod ruku. Medzi dôležité dátumy patril 22. marec, čo bola noc pred vraždou, alebo deň jeho smrti, 23. marec. Dôkazy však nepreukázali, že by sa počas týchto dní uskutočnilo akékoľvek ich stretnutie. Noviny tvrdili, že neexistuje nič, čo by dokazovalo, že Madeline Smith vlastnila alebo že mala príležitosť podať Pierovi jed. Okrem toho noviny informovali, že niektoré listy, ktoré napísala, nepreukazovali, že sa náhle zmenila z horlivého a láskavého dievčaťa na chladnú, úmyselnú vrahyňu. V procese boli najvýznamnejšími svetkami obhajoby dvaja lekárnici, ktorí svedčili, že si zafarbili arzén, aby sa vyhli nehode, teda zámene s inou látkou a dva v tele obete žiadnu takúto látku nenašla. V tele sa totiž našiel arzén, ktorý podľa všetkého nebol zafarbený sadzami ani indikom. Takže nemohol pochádzať od ani jedného z lekárnikov. Ďalším dôležitým svetkom bol Pierov komorník, svedčiaci, že Pier pri najmenšom niekoľkokrát uvažoval o samovražde. Existoval preto silný dôkaz, že naozaj mohlo ísť o samovraždu. Obžaloba aj obhajoba argumentovali brilantne, ale predovšetkým kvôli skutočnosti, že nebolo možné preukázať, že Medelín a Pierre sa skutočne videli pred ktorýmkoľvek z jeho záchvatov bolesti. Porota dňa 9. júla rokovala iba 30 minút a potom dospela k verdiktu: Nedokázané čo je jedinečný verdikt v Škótsku, ktorý znamená, že obvinený nebol uznaný za nevinného, ale obžaloba nepredložila dostatočne silný dôkaz na to, aby ho odsudila. A Madeline sa popoludní dostala na slobodu a vrátila sa do domu Smithových. Články o zločine prevládali v novinách v čase súdneho procesu a ešte mnoho mesiacov po ňom. Napríklad Glasgow Sentinel napísal. Madeline bola rovnako s vodkyňou ako s vádzanou. A keď bol závoj skromnosti odhalený, spočiatku bola veľmi krehká a chatrná, ale žena so silnou vášňou a libidoznými sklonmi naraz odhalila sama, že je jedným z tých nenormálnych duchov, ktorí sa občas vynárajú v spoločnosti, aby nás zaskočili a vydesili. The Scotsman napísal. Madeline Smith je buď najšťastnejšia zo zločincov, alebo najnešťastnejšia zo žien. Očitý svedok tvrdil, že pre samotnú Madeline Smith jeho strašná smrť nebola žiadnym šokom, žiadnym zármutkom a ona sa ponižovala na súdnom procese, ako keby Langelier nikdy nemal miesto v jej srdci, ako by išlo o otravenie psa. Jej lahostajnosť nemohla byť väčšia. Napokon obhajoba stála 10 tisíc libier a krížovým výsluchom prešlo 189 svetkov. Bezprostredne po vynesení rozsudku Madeline z prievode brata opustila súdnu sieň. Išli do miestnosti pre svetkov, kde sa prezliekla a obliekla do iného farebného plášťa, slameného klobúka s tmavými stúškami a do zeleného závoja. Bolo to preto, že mali vopred pripravenú lesť. Iná žena súhlasila, že bude hrať úlohu Medelin a podľa novín sa scéna odohrala takto, keď všetci verili, že ide o Medelin. Slečna Smith odchádzala zo súdu a bola vhodne oblečená a zahalená. Bola narýchlo odvedená do koča, ktorý bol pre tento účel obstaraný. Ale dychtivý pohľad Davu ju tak zasiahol, že okamžite omdlela. A v tomto stave bola prevezená smerom k väznici, sprevádzaná hučiacim zástupom. V skutočnosti Madeleine Smith a jej brat odišli bez povšimnutia z iných dverí a išli do kostola St. Giles, kde na nich čakal koč. Odtiaľ išli na stanicu Caledonial Railway v Slateforde a ona sa odviezla vlakom a potom parníkom do letného sídla svojej rodiny. Napriek verdiktu, podozrenia, narážky a fámy poškodili jej povesť toľko, že jeden denník napísal: sme ďaleko od toho, aby sme našli chybu vo verdikte. A hoci oslobodzuje väzňa od trestov zákona, vrhá temný tieň na jej charakter. Od roku 1857 existujú dva názory na to, ako mohol Pierre dostať svoju smrteľnú dávku arzénu. Prvý názor hovorí o tom, že sa Pierre zabil. V čase Medelinínho procesu Mali niektorí ľudia pocit, že pier sa omylom otrávil, pričom si Arzen pomýlil s nejakou formou lieku. Problém s touto teóriou je, že na jeho tele ani medzi jeho majetkom sa nenašiel žiadny Arzen, ani nádoba s Arzenom. Jeho meno sa tiež nenašlo v žiadnych záznamoch o kúpe jedu v oblastiach Glasgow, Stirling alebo Bridge of Ďalšou teóriou je, že sa Pierre zabil sám a úmyselne obvinil Medellín za jeho smrť. Nedostatok arzénu v pierovom vlastníctve sa vzťahuje aj na túto teóriu. A okrem toho, ak sa pier zabil vlastným arzénom, ako vedel, že Medellín shodou okolností kupovala presne ten istý jed? Niektorí teoretizovali, že pier, aby obvinil Medellín, ju presvedčil, aby začala kupovať arzén. Neexistuje však jediný dokument ako dôkaz, ktorý by dokazoval, že Pier niekedy viedol čo je len letmý rozhovor o arzéne z Medellín. A preto táto teória ostáva vysoko špekulatívna. Ak sa Pier zabil vlastným arzénom, čo potom urobila Medellín s arzénom, ktorý si kúpila? Žiadny z Medellínových životopiscov, dokonca ani tí, ktorí boli jednoznačne na jej strane, neveria, že ho skutočne používala ako kozmetický prostriedok, ako uviedla vo svojom oficiálnom vyhlásení. Arzen sa v tom čase skutočne používal v kozmetike, ale len v menšom množstve a určite sa ním neumývala tvár. Niektorí zastancovia tejto teórie tvrdia, že keďže sa v pierovom žalúdku nenašlo žiadne farbivo z medelininho arzénu, nemohol to byť jej arzen, ktorý tam našli. Bol by to silný dôkaz, ak by to bola pravda, ale pri medelínom procese lekár, ktorý vykonal pitvu, konkrétne uviedol. Nepožiadali ma, aby som sa venoval za farbeniu. Nevidel som to a ani som to nehľadal. Druhý názor presadzuje myšlienku, že medelín skutočne zabila Piera. Poukazuje na to veľa nepriamých dôkazov, ale aj táto teória má otázky. Ak Medelin tajne otravila Piera v priebehu niekoľkých týždňov, prečo tak očividne nakupovala Arzén? Na jeden zo svojich nákupov dokonca zo so sebou priviedla očitého svetka. Ak mal Pier podozrenie, že ho otrávila Medelin, ako dosvedčili viacerí svetkovia procesu, prečo od nej naďalej bral jedovaté nápoje a jedlo, z ktorého mu nebolo dobre. A keď už bol Pier mŕtvy, Medelín vedela, že existujú veľmi usvedčujúce dôkazy, a to jej listy, a budú objavené. Napriek tomu sa nepokúsila získať listy späť. Ani z Pierovej kancelárie, ani z jeho bytu. A tak Madeline Smith prevzala mystiku podobnú tej Lizy Bordnovej. Urobila to, alebo neurobila. Debata pokračuje a pochybnosť o jej nevine sa dostala aj jej právnemu obhajcovi Johnovi Inglisovi. Raz sa ho na večírku opýtali, či skutočne verí, že je Madeline nevinná. Po premyslenej odmlke jednoducho povedal, že by s ňou radšej tancoval, než by s ňou večeral. Po škandále bola jej rodina nutená opustiť svoj domov v Glasgowe a vidieckú vilu Ruelin a presťahovala sa do príčo of v strednom Škótsku. Jej otec napokon zomrel len niekoľko rokov po procese, v roku 1863, vo veku 55 rokov, zlomený celou záležitosťou. Prípad bol v Škótsku natoľko známy, že sa Medelin po prepustení presťahovala do Londýna, kde sa v roku 1861 vydala za Georgia Wardla, obchodného manažera umelca William Morrisa. Mali jedného syna, Tomasa, narodeného v roku 1864, a jednu dceru Mary, zvanú Kitty, narodenú v roku 1863. Na istý čas sa Medellín zapojila do činnosti Fabian Society v Londýne. Ide o spoločnosť založenú v roku 1884, ktorá rozvíjala politické myšlienky a verejnú politiku ľavicovej strany keďže bola známa pod novým menom. Nie každý vedel, kto to je. Manželstvo však nebolo šťastné a v roku 1890 skončilo rozvodom. Madeline sa potom presťahovala do New Yorku, aby sa pripojila k svojmu synovi a prakticky tak zmizla z verejných záznamov. Okolo roku 1916 sa však druhýkrát vydala za Williama Sheehyho a toto manželstvo trvalo až do jeho smrti v roku 1926. Madeline podľa všetkého zomrela 28. apríla 1928 vo veku 93 rokov a bola pochovaná pod menom Lena Sheehy. Je pochovaná na cintoríne Mount Hope v Hastings on Hudson v štáte New York. Podobne ako v prípade Lizzy Bordenovej, Vedci a amatérskí kriminológovia strávili desaťročia skúmaním detailov prípadu. Väčšina moderných vedcov tvrdí, že Madeleine spáchala zločin. A jediná vec, ktorá ju zachránila pred rozsudkom o vine a treste smrti, bolo, že žiadny očitý svedok nedokázal, že Smith a Langellier sa stretli niekoľko týždňov pred jeho smrťou. Po procese The Scotsman uverejnil malý článok, ktorom sa uvádzalo, že sa prihlásil svedok, ktorý tvrdil, že v noci pred pierovou smrťou videl pred Domom Svitových mladú ženu a mladého muža. Proces však už prebiehal a svedka počas toho už nebolo možné vypočuť. Prípad bol inšpiráciou pre román Wilkieho Collinsa The Law and the Lady z roku 1875. Hoci jedinými spoločnými črtami týchto príbehov je problém škótskeho rozsudku nedokázané a otrava arzénom ako spôsob vraždy. V rokoch 1976 až 1989 bola Madeline Smith jednou z postav sekcie Chamber of Horrors v Edinburgu vo Vox Museum. Dúfam, že sa vám tento príbeh páčil a ja sa budem tešiť pri nasledujúcom príbehu.